Takže dementi, než sa pustíme ešte do preberania fyziky, vám poviem niečo o včerajšej písomke z chémie. To bola tak primitívna písomka, že žiaci z 8. A, čo sú primitívni ako hovna na stole, to dali lepšie než vy. A to ste údajne matematická trieda. Hambite sa, nemáte žiadnu dôstojnosť ani nič. To poviem pani čelke hlavatej, ako sa správate v škole a ako sa neučíte. No už je túto, ja musím požalovať. No pán čelka hlavatá, počúvajte. Toto je tak dementná trieda, že majú v hlave len balovaný obraz tuté machom a poviem jasne, napíšte tam toto a toto, a oni to nenapíšu. To sú proste dementi a potom sa ťažujú, že majú zle známky, ty kokos, hej, tohle je to, máte, že dementné toto. Hej, Luci, schodni. Si falešná. Ale teraz ešte niečo k tej písomke z fyziky. Nebudem to ale veľmi obkecávať. 5 minút neskôr. A Michala sa napíše 5 cm. Ako to môže byť 5 cm, keď to malo byť v newtonoch? No čo Michala, ty si sa neučila či čo? No ale dnes si povieme niečo o tlaku. Takže kto vie, čo to je tlak? Lucia? Michaela? Danka? Ale počúvajte, vy sa neučíte. Toto keď si videli šiestaci. No čo je to tlak? Ako sa značí? Julia? Katka? Počúvajte, hádam, Peťky. Stano, čo to je tlak? Čo? Ja? Tlak? To je... No nie, máme to ešte nejakého iného Stana. Takže tlak? To je... To je, keď máme... Neviem. Ako to neviem? To je hrozné. Pán učiteľ, ja som si zabudla žiackú knižku. Takže žiackú knižku. A vy ste si nevšimli, že to od pol roka značím? Ešte dvakrát a budeš mať prekvapenie. A vieš aké? No písomné. A teraz tomu tlaku. Tlak sa značí P a vypočítame ho tak, že P sa rovná F deleno S. Čiže sila deleno plocha. Jednotka tlaku je paskal a paskal získame, ak delíme newtony deleno metre štvorcové. Tak a teraz si píšte. Teleso pôsobí na podložku tlakovou silou F a pod telesom vzniká určitý tlak P. Nastáva deformácia pod... Tak, nejaké otázky? No som zvedavý, či to budete vedieť aj na písomke. Nebudem to opakovať. A bacha, na budúco dní budem skúšať, tak mi to každý perfektne ovláda.